Now we start to teaching about Anapanasati. Takže teraz vás Pivka naučí o anapanasti meditácii. Ana is mean, breathe in. Takže ana znamená nádych, Panas is mean, breathe out. pána znamená výdych. Čiže keď si to spojíte, ana, pána je Ana nadik, výdych. pana vidi. Okay? That. This is technique. Anapanasati is the Buddha. He really loved this technique. Takže táto technika ako taká pochádza od Budu, ktorý ju veľmi rád praktizoval, mal ju rád. All the world, 90% use this technique. Takže táto technika sa používa v celom svete u viacerých. Because this technique don't need to invest nothing. Only you live, you are live, you are don't go die, you have your life, Nadik, Ayurvedic, you can practice. Very easy. Takže na praktizovanie tejto techniky vlastne nepotrebujete nič, len teda váš život, aby ste vedeli praktizovať nádych výdych. But easy, but very useful. Je to veľmi jednoduché, avšak veľmi prospešné. Buddha go in Nivarana from this technique. A Buddha sa dostával do nirvány na základe tejto techniky a jej praktizovania. And I have a lot of technique. Meditation of my life is now I'm 56 years. I start meditation from 12 years. Takže Pimka už nejaké tie roky medituje a teda túto meditáciu používa najradšej a najčastejšie. I learned a lot of technique. Teda naučila sa tých techník veľmi veľa a táto je jej najbližšia. But this technique really give me wisdom. A nie len to, že je najbližšia, ale táto technika jej dáva aj veľkú múdrosť. What about wisdom? A môžete si dať otázku, že akú múdrosť, alebo čo je to za múdrosť. The wisdom of meditation is not same you learn from university or from school. A teda to, čo získate učením sa meditácii, nie je ani zďaleka podobné tomu, čo sa dokážete naučiť v univerzite alebo v nejakej škole. The wisdom of meditation is inside. A teda vedomosť tej meditácie je hľadania toho, čo máte vo vnútri, nie to, čo je vonku. Is inside, not outside. Veľmi dôležitá vec, hľadania teda niečo, čo je vo vnútri, nie vonkajšieho. Is inner peace. A teda môžeme to pomenovať ako nejaký vnútorný pokoj. And what you know about inside your body. A že možno otázka, že čo viete o vašich vnútorných pocitoch alebo to, čo je vo vnútri. The important to know is your emotion. Že ako prvá a jedna z najviac dôležitých vecí je vlastne spoznať vašu emóciu And your thoughts. a vaše myšlienky. How you can control your body, your emotion. A teda najdôležitejšie je to, ako sa naučiť kontrolovať vaše telo a vaše emócie. It's not mean only when you sitting meditation and you feel okay, you feel peace, but when you wake up from your sitting, you still negative, you still very bad emotion. This is wrong of meditation. A takže tá podstata meditovania ako takého nie je ovládať vaše emócie a myšlienky vtedy, keď meditujete a ste v pokoji, ale práve naopak, keď ste v bežnom živote a potrebujete to aplikovať, keď ste nahnevaní, keď máte zlý deň, to je podstata meditácie, učenia sa ovládania emócií. The most important is called mindfulness, is called sati. A teda najdôležitejšie z tohto je nejaké vedomie. Sati, what is mean? A teda po tajsky je to sati, a Pimka nám vysvetlí, čo to znamená. You know yourself. You know your emotion, how your emotion. You know how your thoughts. Takže mali by sme spoznávať samých seba, naše myšlienky, naše myšlienkové pochody a emócie. And you can use this knowledge when you work
working with people, when you live with family, when you live with people around you. Teda spoznávanie samých seba by malo priviesť k nejakému lepšiemu fungovaniu v komunitách, v rodinách a pri zvládaní ťažkých situácií. When you start angry, you will know Sati will teach you. Now you are angry, you will be stop this. A čiže keď poviem príklad cítite nejaký hnev, tak treba si uvedomiť, že to, čo mám vo vnútri, je pokoj a viem to použiť a to sa teda budeme sa snažiť naučiť. When you don't practice meditation, you didn't know what's your feeling, what's your emotion. You follow your emotion. You angry, I am angry. I'm cry, I'm sad. You didn't know about your emotion. A že bez praktizovania meditácie je veľmi ťažké rozpoznať vaše emócie a niekých cítiť alebo tie vaše pocity a myšlienky, ktoré vám idú hlavou a teda keď ich neviete rozpoznať, tak neviete s nimi pracovať. The key of meditation is use the now, the present. A teda najväčší kľúč meditácie je prítomný moment, čiže tu a teraz. What is from the past, you cannot change nothing. Vašu minulosť nezmeníte. Or who can change the past? To už dokázal zmeniť vašu minulosť. Show me your hand. I will go sitting and you go teaching. If who can change the past? Teda otázka znie, že ak niekto z nás už zmenil minulosť, tak zvidíte ruku a Pimka vám rada prenechá, že zlo a naučíte nás to, ako sa to robí. No one cannot change the past. Okay? So you stay now. Now you know. In meditation, stay now is mean you are know how you are breathing and out. Takže tá podstata meditácie je zostať tu a teraz, a teda pomôcka pri meditácii je váš dých, ktorý teda prúdi dovnútra a von. It's not mean you control your breathing, but you observe. A teda dôležitá vec, nekontrolujete alebo nesnažte sa kontrolovať vaše dýchanie, len ho pozorujte. One more thing disturb you when you do meditation is your thoughts. A teda ďalšia vec, ktorá vyrušuje vašu meditáciu, pokoj pri meditácii sú vaše myšlienky. Because you can be next thinking. You imagine. When you don't have to back in present. A teda môžeme to pochopiť ako takú pomôcku na meditáciu, že ako náhle pri meditácii vaše myšlienky vás ťahajú buď do minulosti alebo do budúcnosti, sa vráťte naspäť k vášmu dýchu, ktorý je len tu a teraz. And now I will to ask you, who know the future? Pimka znova dáva rečníckú otázku, že kto z vás pozná budúcnosť? Who know the future? Adeka? No. How you think next what I was speaking? Who know? Kto teda vie budúcnosť? What I was speaking after? Your niece. So, no one don't know the past. No one don't know the future. So, who know? I know now only. Takže podstata celej meditácie je následovná, nikto. Now who missing house? Now who missing your home? OK, takže dokončím, že minulosť nezmeníte, budúcnosť neviete, dôležité je zostať tu a teraz. Who missing your boyfriend? A teraz otázka znie, že kto komu z vás teraz chýba? Manžel, manželka, priateľ, priateľka, alebo domov, alebo prostredie domova. Čo? Nemôžem, teraz Pimka hovorí sadni, nemôžem stavať. A teda Pimka vraví, že toto by Budem sadni teraz, áno? Nevadí. Ty spolu on koľko hodín? Iba 3 hodín. Idem stop tu. Vidíš? Áno? Že ak náhodou si myslíte, že váš manžel, manželka alebo priateľ, partnerka bez vás nevydržia, tak sa mýlite, oni sa veľmi potešia, že ste tu a že im dáte na chvíľku pokoj a
forget them in 3 hours. Že prosím vás, zabudnite na všetko, čo je mimo tohto miesta na tieto následujúce chvíle. Don't think, oh, I sent him, he come, why he don't come? Oh, now very good. Don't think. Že nenechajte sa ovládať myšlienkami, že zabudla som kúpiť mlieko, manžel mal so mnou prísť a neprišiel a na budúce možno príde. Zostaňte tu a teraz. No? Pimka rodina veľký príde, mám čaj, mám voda, mám koláčik, mám všetky. Tak to ste asi pochopili. No? You are same king and queen, visit us. Že je to ako kráľovstvo, máte tu všetko, občerstvenie, jedlo, veľkú rodinu, čo viac môžete chcieť. You must be proud of yourself. A teda dajte si pochvalu sami pre seba, že ste tu a urobíte váš život kvalitnejší a lepší. You are everybody is our important visitor. A že každá jedna osoba, ktorá tu dneska sedí, je veľmi dôležitý návštevník. We do this activity today is not from only love, but we give without condition. A teda stretnutie nás všetkých nie je len o priateľstve a láske, ale je to o bezpodmienečnom dávaní. In the world now, in the AI in this generation, not so much people is obeta. Takže v dnešnom svete umelej inteligencie všetkých tých vecí, ktoré na nás striehnú zľava správa, zabúdame na základné veci, ako je obeta, láska, dávanie. So you are very lucky. It's not náhoda. We are meeting today. Takže to, že sme sa tu všetci dneska stretli, nie je žiadna náhoda, je to výsledok vášho chcenia a práce, a je to šťastie. I'm very happy to see you everybody. Veľmi šťastná, že ste všetci prišli a že to tu s ňou vydržíte pár hodín. I don't see you are handsome or you are pretty or you are fat or you are thin or you tall, but I see your soul is very green. Takže Pimka sa pozerá na vaše duše a nie na to, ako vaše fyzické tela vyzerajú na povrchu. Also the people outside this room, everybody is green soul. Takže ako aj tu ľudia vo vnútri, tak aj všetci naokolo a vonku majú čistú energiu. Respect people. Rešpektujte ľudí naokolo. High ego is the big wall for you practice your spirit. Že ak si chcete udrieť hlavu, tak naraste do steny vášho ega. You must be learn about humble. A sme tu všetci preto, aby sme sa učili pokore. Everybody independent. Každý jeden z vás je samostatný. Don't judge people. Nie sme tu preto, aby sme súdili iných ľudí. Don't judge these good people, these bad people, this that. Out of your brain. Nedávajte energiu, či sú ľudia pozitívni alebo negatívni. Nechajte to plynúť. You are from the start alone. Že každý je tu sám za seba. You born twin is not same too. Someone twin born is not same. Že aj keď porovnáte dvojčky, tak nie sú rovnaké. You are the sweat, you are the brightness, one star in this earth. Takže každý jeden z vás je svetlo tejto galaxii a je to výnimočné svetlo, ktoré je len jedno, jediné. Proud yourself. A buďte na seba hrdí. Have only 2 person in this earth. Že máme iba 2 typy ľudí na tejto zemi. One don't know. Že prvý typ osoby je tá, ktorá nevie. Second, no. A druhý typ osoby je tá, ktorá vie, je vedomá a chce vedieť. What about no? A že aká je to rečnícka otázka, že čo vie. One person don't know spirit, your spirit. One person know the spirit. Takže tá prvá osoba nevie nič o svojej duši, nepracuje s ňou, druhá osoba ide do hĺbky seba samého a pracuje s dušou. This body, who could die and keep this body together? Že kto už, alebo že ak ide
zomrieme, alebo ak budeme zomierať, že kto zažil to, že teda naše telo pôjde spolu s dušou. This body is only 4 elements. A keďže naše telo pozostáva len zo 4 elementov, When you go die, you stay back to the earth. že ako všetci vieme, keď zomrieme, navrátime naše fyzické telo našej matke Zemi. So you have the right view. You have the right idea. Takže je to správne žitie, alebo správna cesta. You can practice meditation. A teda tá správna cesta je o praktizovaní meditácie. No. Now sitting, the technique. You must sitting, your back is very Takže teraz wrong. Pimka vám bude demonstrovať, že aká je správna poloha pri Comfortable. meditácii. Comfortable. Mali ste sedieť pohodlne, ale zamerať sa na to, aby váš chrbát bol vystretý. Your hand, Miko, please stand up. Vaše ruky by mali byť v tejto polohe. Can keep hand together, same Buddha. Čiže takto by mali byť ruky, čiže ľavá ruka je na spodu. This is the popular using for meditation. Že je to jedna z najpoužívanejších polôch rúk. No, this is wrong. Down. Your hand is down. No up. Že ruky by ste nemali mať tu, mali by ste ich mať Uvoľnené. Relax your hand. Absolutely relax. Čiže uvoľnite vaše ruky, majte ich v prirodzenej polohe. Meditation, we don't need to be straight in the body. Že pri meditácii by sme mali byť uvoľnení, nemali by sme cítiť žiadne napätie v telách. One more important about neck. Ďalšia dôležitá vec je teda náš krk. Not this, not this. You do. Takže poloha v krku by mala byť uvoľnená a skúste si predstaviť priamku, ktorá vám prechádza od kostrče po vlastne. You can close eye, not 100% close eye. You can close eye and you can see your tip of your nose. Dobre, takže oči by nemali byť celkom otvorené, úplne že na 100%, mali by ste ich ako keby privrieť a skúste sa pozerať a zameriavať na špičku vášho nosa. Or you can close. Alebo môžete ich celkom zatvoriť. Now you try to nadi, vidi, control by yourself 3 times. Nadi, more deeply. Takže teraz sa spolu nadýchneme. Deeply. Hlboký nádych. And take away by the nose, not the lip. Takže nadýchujeme sa vždy nosom. How much deep, how much take breathe out. The same. Yes, nosom. Takže takisto ako ste sa nosom nadýchli, sa vydýchnete nosom. So this is same you are warm. Takže to je ako keby rozcvička pre telo. Is warm up. Dýchacie cvičenie, rozcvička. And after relax your shoulder. A vaše plecia majú byť tiež v takej polohe, aby ste boli stenlí. Relax your neck. Zrelaxujte vaše plecia, krk, Relax your face. vašu tvár. The meditation must be start from happiness. Takže meditácia by mala začať šťastím alebo pocitom The šťastia. happiness is the root of peace. A šťastie je koreň pokoja ako takého. How you can feel happiness? Že ako viete sa cítiť šťastný, Keep a little bit smiling. A little bit. takže skúste sa usmievať aspoň trošku. Smiling inside. A nielen vašou tvárou, ale aj vnútorne vašimi pocitmi. Not so much smiling after you feel very tired in your face. Že teda neusmievajte sa vašou You mean tvárou about smile in the heart. príliš veľa, ale ten úsmev by mal byť úsmev vášho srdca a vašeho vnútorného ja. Now you observe in your stomach.
teraz pozorujte váš žalúdok, vaše brucho. Observe how movement of your stomach. Pozorujte, ako sa dokáže váš žalúdok hýbať. Nemusíte stiahovať. So move to your nose. Takže uvedomite si, ako ten dých ide cez váš nos. You imagine you are sitting in the front of the door, like the security. A teda predstavte si, že sedíte pred dverami. You know who inside, who outside. Je to niečo podobné, ako keď nejaký SBS-kar stojí pred dverami a rozhodne sa, kto pôjde dovnútra a kto tam nepôjde. You only know Iba viete. Nadi, Vidi, Nadi, Vidi, Nadi, Vidi. Pausa dulu. Pomali otvorene oči. Dan ruky hore koleno. Pomali hore. Nádyk. Zatvorene spolu. Aj dole. Ďakujem. Vesmíra. Ďakujem večersky. Ďakujem učiteľka. Ďakujem moja telo. Ďakujem ako moja genetik. Ďakujem večersky spolu mna. Ďakujem. Ďakujem. Objem tvoje telo. Nádyk. Usmiel sa. Daj všetky. Ďakujem. Tak. Okay. Meditation is not mean how long time you can meditate. It's not about time. Takže pri meditácii sa určite nezamerajte na dĺžku meditácie, to vôbec nie je podstatné. You practice only 5 or 10 minutes. This is great. Že ak vaše začiatky sa točia niekde okolo minúty 2 až 5, je to úplne v poriadku, to veľmi, veľmi dobre. It's not mean you sitting, thinking 1 hour, 2 hours. It is not meditation. A že meditácia nie je o tom, že sedíte na mieste a meditujete 1, 2, 3 hodiny. The meditation is you stay in the present. You stay now in the present. And how you feel your body. A teda meditácia je o tom, že zostávate v prítomnosti tu a teraz a o
observujete alebo pozorujete vaše telo. You feel how your breath in and out, how you observe your body, how about you stop thinking or not. If this stop, you go back to breathing and stay in the present. Čiže malá rada je nasledovná, ak pri meditácii sa nájdete v tom, že vás vyrušujú vaše myšlienky alebo vás niečo bolí, alebo proste telo vám vraví, že toto pre vás nie je pohodlné, tak sa vráte k dýchu a zamerajte sa na ten nádych a výdych. So, next knowledge I want to share you. This is called 7 meditation. This is very good when you have sick in the body. This is, you do balance your 4 elements. Takže v následujúcej časti sa zameriame na pohyb 7 meditácií. Je to veľmi dobré cvičenie. Ak sa necítite zdraví alebo cítite, že niečo na vás lezie, je zameraný tento pohyb na rovnováhu 4 elementov nášho tela. This good for you stay on the sun. You can practice. Že je veľmi benefitné, ak zostanete vonku a cvičíte týchto 7 meditácií. Also sunset, sunshine or sunset. You can exercise. Najlepšie je to robiť ako cvičenie pri východe a západe slnka. So I will give this time for Christian to teaching you about 7 meditation. What is mean? 7 posture. And after I will back and I will do practice with you everybody. Okay? And after next Miko will be teach you about walking meditation. And after we take a break. And then we exercise down together. And then we do meditation, big gates meditation together. Okay? Takže Pimka teraz si zoberie prestávku, ja vás, alebo prevediem vás pohybom 7 meditácií, kde si vysvetlíme, čo ktorá pozícia znamená a aká je za ňou nejaká vedomosť, alebo čo si treba uvedomovať, a teda Miko vás potom naučí meditáciu chôdzou a následne Pimka bude skúšať. Po skúšaní pôjdeme na ďalším cvičení. Dobre, tak ja sa asi postavím, aby to bolo pre vás viditeľné. Kľudne sa postavte. Asi ma počujete všetci však?